Dnes večer pôjdeme a pozrieme sa, kto príde na kávičku. Nepodarený únos. Rýchlo! Kde to som? A zákerné sprisahanie. Čo ste mu urobili? Čo ste mu pichli? Odštartujú súboj o čas. Smrť nastane do 6 hodín plus mínus. A oholí život. Tu je antigén. Buď to prežije, alebo nie. Wesley Snipes. Jednou nohou si už v hrobe. Zvládnem to tam. Žije vo svojej spomienke. Na niečo si musel spomenúť. 9 životov. V piatok o 20:15 na Dajto.